Klimatická chyba. Vžitá predstava, že za otepľovaním Zeme a za zmenou klímy sú len emisie oxidu uhličitého, je mylná. Potvrdzuje to aj posledná štúdia NASA, ktorú v decembri 2015 zverejnil Goddardov inštitút. Oxid uhličitý je rovnomerne prítomný na celým zemským povrchom, bez ohľadu na to, kde bol vypustený, a teda spôsobuje rovnakú teplotnú odozvu všade. Inštitút vypočítal vplyv viacerých klimatických faktorov na zmenu teploty. Na jednotlivé počítačové simulácie boli použité údaje z rokov 1850 až 2005. Svojimi slovami to potvrdzuje aj klimatológ Gavin Schmidt, riaditeľ Goddardovho inštitútu. Väčšina vedeckých štúdií nezohľadňuje regionálny aspekt vplyvu klimatických faktorov na globálnu zmenu klímy. Údaje o množstve aerosólov v jednotlivých častiach planéty dlhodobo neexistovali. Tieto údaje máme k dispozícii necelých 10 rokov. Klimatologička Kate Marvellová uvádza, že aerosóly, ktoré vznikajú najmä nad severnou pologuľou spaľovaním fosílnych palív, atmosféru ochladzujú, keďže odrážajú slnečné lúče späť do vesmíru. K týmto ochladeniam dochádza len lokálne. Vedkyňa jedným dýchom dodáva, že práve na severnej pologuli je viac pevniny, ktorá oveľa citlivejšie reaguje na atmosférické zmeny. Z toho jasne vyplýva, že ak na severnej pologuli dochádza k extrémnym teplotným javom, ich príčinu treba hľadať inde, najmä v ľudskej činnosti, ktorou je pevnina pozmeňovaná, napríklad odlesňovaním či novými spôsobmi obrábania pôdy. Aj táto štúdia NASA potvrdzuje, že pevniny sú dlhodobo prehliadaným faktorom, ktorý zasahuje do celkového otepľovania planéty a negatívneho vývoja klimatickej zmeny. Podľa vedeckých meraní obsahuje 1 kubický meter zeminy v Európe 200 až 500 litrov vody. Sústredená je v pôroch, ktoré fungujú ako zásobníky pitnej vody, ktoré vedú k koreňom rastlín, k prameňom potokov a k podzemným vodám. Pre život na pevninách sú veľmi dôležité a nenahraditeľné. Fungujú však len dovtedy, kým sa v pôde neutlačia alebo neprerušia. Utlačená, teda zhutnená pôda do seba nevpustí dažďovú vodu, ale rýchlo ju po povrchu odvádza do nižšie položených oblastí, kde spôsobuje povodne a odnáša so sebou úrodnú pôdu do vodných nádrží, morí a oceánov. Póry v pôde prerušíme pri výstavbe umelo vytvorených svahov, ktoré sa spravidla budujú alebo vznikajú nad zhutnenými plochami, cestami, diaľnicami, v stopách po mechanizmoch, v stenách odvodňovacích kanálov a v priekopách popri cestách, kde vysušujú okolité polia až do vzdialenosti niekoľko stoviek metrov, dokážu vysušiť celú krajinu nad svahom. Pre oba fenomény spôsobené ľudskou činnosťou, utlačenú pôdu i pre umelo vytvorené svahy platí, že sa na pevninách rozširujú novými technológiami tak rýchlo a nenápadne, že si to väčšina ľudstva ani nevšimla. Každým dňom pribúdajú závratnou rýchlosťou rozsiahle zhutnené plochy a miesta s prerušenými pórmi, čím pevniny stále rýchlejšie zbavujeme vody. To však nie je jediný negatívny dôsledok ľudskej činnosti. Rýchly odtok vody z pevnín spôsobuje povodne a zosuvy pôdy, začínajú vysychať pevniny, potoky a rieky a znižujú sa hladiny podzemných vôd. Odvodnené a slnečnou energiou prehriaté pevniny nadmerne ohrievajú atmosféru, čo sa prejavuje globálnym otepľovaním, a to má za následok suchá a lesné požiare, topenie ľadovcov a stúpanie hladín morí a oceánov. Za spomínané katastrofy viníme len skleníkové plyny v atmosfére, najmä oxid uhličitý. Skutočný problém sa ale nachádza pod našimi nohami, na Zemi, ktorá nás živí.
Pozrime sa teraz, ako to vyzerá v praxi na Slovensku, ktoré sa nachádza v strednej Európe a má rozlohu 49 036 štvorcových kilometrov. V krajine sa vykazuje 4,7% zastavenej plochy, teda plochy, ktorá nevpustí do pôdy dažďovú vodu a vodu z topiaceho sa snehu. V tomto údaji sú započítané stavby, cestné komunikácie o dĺžke 42 993 km a lesné cesty o dĺžke 40 300 km. Tento údaj však neobsahuje zhutnenú pôdu na nepotrebných približovacích lesných cestách a v stopách po mechanizmoch. Odhadom je jej dĺžka minimálne 3-krát väčšia ako dĺžka lesných ciest, približne 120 000 km. Cestné komunikácie, lesné cesty, približovacie lesné cesty a stopy po mechanizmoch majú spolu dĺžku zhruba 203 000 km. Prakticky pri každej takejto cestnej stavbe sa nachádza umelo vytvorený svah v priekope alebo priamo nad cestou. K ním musíme pripočítať 6000 km svahov v odvodňovacích kanáloch, ktoré sú vybudované na území Slovenska. Celková dĺžka odvodňovacích svahov je v krajine okolo 210 000 km. Meraniami som zistil, že stav vody v kanáloch a priekopách priamo ovplyvňuje úroveň podzemných vôd v okolitej krajine. Pri dažďoch a topení snehu stúpa alebo klesá voda v kanáli. To isté sa udeje s podzemnou vodou v okolitých poliach, čo som preveroval v studni vzdialenej od kanála až 350 metrov. Hladina podzemnej vody stúpne alebo klesne v krátkom čase takmer o 1 meter. Jasne to zobrazuje graf. Pri predpoklade, že tieto umelé svahy cez prerušené póry v priebehu celého roka odvodňujú okolitú krajinu po celej dĺžke do vzdialenosti cirka 150 metrov, plocha odvodňovanej pevniny je 31 500 štvorcových kilometrov, čo predstavuje 65% plochy Slovenska. Keď k týmto umelým svahom pripočítame aj prakticky plošné odvodňovanie poľnohospodárskej pôdy a svahy v kopcovitých terénoch nad záhradkárskymi lokalitami a inými stavbami, tak sa nečudujme úbytku vody a rekordným teplotám. O pravdivosti týchto poznaní svedčí aj pohľad na vyschnuté potoky, polia, lesy, pribúdajúce prázdne studne a takmer prázdne rieky po celom Slovensku. Obdobná situácia panuje aj v iných krajinách po celom svete. Navštívil som viaceré európske krajiny, Izrael a Južnú Kóreu, kde som sa osobne presvedčil o rozsahu zhutnených pôd a umelo vytvorených svahov v krajine. Prostredníctvom satelitných záberov som sa presvedčil, že rovnaký problém má mnoho krajín: Brazília, Spojené štáty americké, Čína, Malajzia. Riešenie je pritom úplne jednoduché. Opatrenia v lesoch. Nepotrebné približovacie lesné cesty, stopy po mechanizmoch a zhutnenú pôdu narušíme rýpadlom po celej dĺžke a šírke priečne proti svahu tak, aby dažďová voda neotiekla a ostala tam, kde spadla. Je dôležité, aby rýpadlá narušili zhutnenú pôdu z najvyššieho miesta po najnižšie. Tým dosiahneme to, že v lesoch zachytíme každý spadnutý konár či lístie zo stromov a, čo je najdôležitejšie, dažďovú vodu. Na čerstvo narušenej pôde sa dažďová voda a voda z topiaceho sa snehu udrží dlhší čas a postupne vsiakne do zeme cez póry, ktoré si časom voda sama vytvorí. Keď narušíme zhutnenú pôdu a umelý svah nad ňou do hĺbky približne 2 metrov, dosiahneme, že voda, ktorá predtým vytekala z pôdy cez prerušené póry, do nej okamžite vsiakne. Po niekoľkých rokoch na mieste neostane ani stopa po umelo vytvorenom svahu, ani po zhutnenej pôde a príroda na mieste ožije. Pilotným projektom, ktorý som realizoval na lesnej lúke s umelo vytvoreným svahom, ukážem, ako zabrániť odtoku vody z lesov cez prerušené póry vo svahu. Na lúke bol pred 5 rokmi vytvorený svah,
kvôli ktorému dažďová voda vytekala cez prerušené póry a erodovala pôdu pod svahom. Problém malo vyriešiť vysadenie vrb a drevené hrácky pod svahom. Riešenie nepomohlo a voda zo svahu nepretržite vytekala a pod svahom vytvorila hlbokú rihu po celej dĺžke lúky. Na jeseň v roku 2015 som sa rozhodol urobiť nasledujúce opatrenie. 4 metre vysoký svah sme rýpadlom zvisle vyrovnali. Nad hranou umelo vytvoreného svahu sme vyznačili plochu 40 štvorcových metrov, ktorú sme rozdelili do 4 rovnakých políčok. Povrch zeme sme rozkopali, aby mohla voda ľahšie vsiaknuť do zeme. Na každé políčko sme postupne simulovali 400 mm zrážku, ktorá trvala 118 hodín. Začali sme na políčku najvzdialenejšom od hrany svahu, ktoré absorbovalo najviac vody za najdlhší čas. Najmenej vody absorbovala pôda v políčku, ktoré sa nachádzalo priamo nad hranou svahu. Z celkového objemu 16 000 litrov vody ostalo v pôde 8670 litrov a ďalších 7330 litrov vody vytieklo cez prerušené póry. Vytečená voda predstavuje 45,8% z celkového objemu simulovaných zrážok. Tým sme jasne dokázali, že prerušené póry odvádzajú vodu z pôdy veľmi rýchlo, že dochádza k odplavovaniu pôdy a k erózii svahu a lúky pod ním. Krátko po skončení simulácie sa z políčka zosunulo približne 10 kubických metrov zeminy, preto sme rýpadlom svah opäť zarovnali. V druhej časti pokusu sme postavili hrádzu pred umelo vytvorený svah. Na jej výstavbu sme použili zeminu, ktorú sme získali pri vyrovnávaní odvodňovaného svahu. Bola taká suchá, že musela byť vlhčená dovezenou vodou. Na ploche 40 štvorcových metrov sme opäť začali so simuláciou 400 mm zrážky, ktorá trvala 384 hodín. Použili sme 16 000 litrov vody. Za jeden deň pôda prijala v priemere 25 mm zrážok. Cez vybudovanú hrádzu nevytiekla ani kvapka vody. Celý objem vody ostal v pôde, čo znamená, že príroda nad svahom nevyschne a voda pod svahom nebude pôdu erodovať. Okamžite po simulácii zrážky sme vykopali 4 jamy hlboké 3 metre. Ani v jednej sa nenachádzala voda. Dlhodobo odvodňovaná a presušovaná pôda spôsobila, že obrovské množstvo vody sa doslova stratilo. Po úprave terénu sme zasiali trávu, na jar krajina opäť ožije. Odtok vody cez prerušené póry v umelo vytvorenom svahu môžeme zastaviť aj iným spôsobom. Nad umelo vytvorenými svahmi prekopeme zeminu v šírke približne 1 meter do hĺbky, približne 2 až 4 metre po vrstevnici, vo vzdialenosti 5 až 20 metrov nad umelým svahom. Na spodnú časť vykopanej jamy je však potrebné vložiť nepriepustnú fóliu, aby sa voda z prekopanej zeminy v jame nedostala do pórov pod jamou. Voda vsiakne do rozkopanej pôdy a postupne do pórov v nižších vrstvách zeme. Opatrenia na poľnohospodárskej pôde. Musíme začať vykonávať hlbokú orbu. Za kolesá ťažných traktorov je nutné skonštruovať prídavné zariadenie, ktoré bude kypriť pôdu po vstupe traktora na poľnohospodársku pôdu pri sejbe, postrekoch a posypoch. V odvodňovacích kanáloch, ktoré odvodňujú a vysušujú krajinu, je nutné vybudovať malé nepriepustné hrádzky s otvorom, ktorými môžeme regulovať výšku hladiny vody v kanáli a zároveň úroveň hladiny podzemnej vody na okolitých poliach po celej dĺžke kanála. V odvodňovacích priekopách pri cestách tam, kde je úroveň poľnohospodárskej pôdy nižšia ako cesta, navrhujem priekopy zlikvidovať, aby ďalej neodvodňovali krajinu. Je neodškriepiteľným faktom, že dôležité dopravné cesty v Európe, ktoré sa nachádzajú na rovnakej úrovni ako poľnohospodárska pôda, sa zaobídu bez priekop a bez problémov slúžia už 10 ročia. Na miestach, kde sú priekopy pri cestách nevyhnutné a veľmi hlboké, navrhujem aplikovať opatrenia rovnaké ako v odvodňovacích kanáloch.
Pri zrealizovaní navrhovaných opatrení v lesoch a na poľnohospodárskej pôde zadržíme v pevninách obrovské množstvo vody a tak zastavíme ich prehrievanie slnečnou energiou, prestane sa zohrievať zemská atmosféra, namiesto suchého, teplého vzduchu bude do atmosféry stúpať vodná para, ktorá odráža slnečné lúče mimo atmosféry a lúče budú iba čiastočne zohrievať pevninu, predídeme povodniam, ožijú pramene potokov a riek, začnú stúpať podzemné vody, prestanú nás sužovať suchá a požiare, prestanú sa topiť ľadovce a stúpať hladiny morí a oceánov, čím zmiernime klimatickú zmenu. Svojou nesystematickou činnosťou pevniny rýchlo odvodňujeme a vysušujeme, aj keď tomu dokážeme jednoduchými opatreniami zabrániť. Realizáciou mnou navrhovaných opatrení zabezpečíme dostatok pitnej vody aj pre budúce generácie a vyriešime tak celosvetový problém, ktorý je priamo pod našimi nohami.